Novorodenci a malé bábetká majú záujem o dojčenie hneď, ako sa zobudia. Môžu sa chcieť prísať aj počas spánku, keď sa začnú mrviť, otáčať hlavičkou, otvárať ústočka. Prísať ju na prsník a spokojnosti bábetka pomáha, ak ho začneme dojčiť ešte predtým, než svoju nespokojnosť prejaví pomrkávaním či plačom. Novorodencov neprebaľujeme po zobudení a pred nadojčením. Prebaľovanie zaberie veľa času a bábetko môže plakať, čo môže stiažiť prísatie či dojčenie. Bábetka aj tak kakajú a cikajú v priebehu dojčenia alebo po nadojčení. Všímajte si znaky záujmu o dojčenie. Bábetko jasne komunikuje, že sa chce prísať ešte predtým, než sa rozplače. Jeho potrebu dojčiť sa môžete naplňať bez obáv, že ho rozmaznáte. Netreba mu dávať čas, aby sa samo upokojilo prsník bábetku môžete ponúknuť kedykoľvek, keď sa začína zo spánku mrviť, keď otvára ústočka, vyplazuje jazyk, otáča hlavičkou, dáva si pestičku k ústočkám, chce si sať pestičku či prsty, robí zvuky, ktorými dáva na javo záujem o dojčenie, alebo sa otáča za prsníkom. Dojčenie spĺňa množstvo funkcií, nie je len nakrmenie bábetka. Preto sa nemusíte báť ponúknuť bábetku prsník, aj keď sa práve nadojčilo. Laktačná poradkyňa Mamily vám ukáže, ako poznáte, že bábetko má záujem o dojčenie.